Vítajte v mojom vlogu, kde budeme hrať na Minecrafte, servery The Minecraft. Takže teraz si tu s kamarátmi strávame mesto Skin City, takže ešte stávame, teraz starostka je Veronka 248 a takže sa dosť tu bavíme. Zatím sme tu Moz, Borné, potom je tu tá Veronka, Gadehasman a potom je tu bloky. Takže zatím sme tu postavali, tu máme pracovné úbory, tak tu vyzerá môj skin. Máme pracovné úbory, každý musí mať, inak môže dostať vyhodenie. Ale jeden popýtal od starostky tej Veronky, aby nemusel mať. Takže tu býva tá starostka s jej kamarátkou Jessicou, ale dneska tu ona nie je, takže sme to iba my. Potom tu je môj domček s mojou manželkou, Little Gaming, ona neviem čo robí. Iba sa pozrieť do zeme. Takže tu sú naše tuhlice, ak vidíte, máme veľa naťaženého, aj keď sme mestečko začali stavať iba dnes asi tak o 12. Tu teraz pracujeme na bytovke, tu máme War arénu, kde bojujeme. Takže za tým takto je. Teraz vám ukážem vnútro War arény. To je ten Herobrine, ktorý nás vždy obťažuje, chce sa protúť do našeho mesta. Takže tu sú jedni a tu sú druhí. Majú kempy. Potom tu sú také stĺpy, keby mal niekto šípy, aj také múry. A potom tu je tiež na tým múry a môže sa to aj sklopiť a takto ísť. Takže za tým toto je všetko z našeho teraz domu. Čiže z našeho mestečka. Toto mestečko sa volá Skin City. Sme blízko mora, takže vodu máme skoro nevyčerpateľnú. Tu máme farmu na sliepky, aj keď ja veľmi nepoužívam. Takže tu máme ešte také jazierko a tu stávame teraz tú bytovku. Tu budeme mať spawnery na prasatá potom. Čo tu píše? Vítajte v Skin City, zde je skiny. Naľavo hotel pro skiny bez domova. Takže tento tu nemá dom. Ja tu mám dom, takže som rád. Dobre. Čaute. Yeah.